preto. Mnohé tam cestičky vodia, bladné a zaprášené. Počuť na tomto dnešnom podujatí. Nachádzame sa v Slovenskom národnom dome v Kisáči a dnes sme sa rozhodli, že usporiadame jednu výstavu dokumentárnych dokladov. Je to spomienková výstava a chceme si pripomenúť 80. výročie smrti doktora Janka Bulíka, všeobecne známe ako zakladateľa Matice slovenskej bývalej Jugoslávii a tiež potom národného hrdinu Janka Čmelíka, ktorí obidvaja zahynuli, alebo lepšie povedané, boli popravení v 1942 roku. Je to smutná spomienka, už i preto, že mnohí, ako poviem v svojom prívete pozdejšie, jednoducho zabúdajú na takých významných ľudí, ako čo boli Bulík, Čmelík a stovky iných, o ktorých dnes vieme relatívne dosť málo. Túto výstavu, spomienková výstava, sme to povedali, robíme s našimi ľuďmi, to znamená miestny odbor Matice slovenskej Kisáči a tiež aj s memoriálnym strediskom doktora Janka Bulíka, ktoré pôsobí v Kovačici a boli ochotní nám poskytnúť alebo vypožičať zodpovedujúce panely, na ktorých je znázornený život doktora Janka Bulíka, jeho rodinný život. A tiež potom druhý, taký skromnejší panel je venovaný životu a smrti Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Problém bol zozbierať originálne dokumenty, zvlášť keď ide o Janka Čmelíka, pretože sme vypožičali si len jednu knihu a texty sú dobré, obsiahle, ale fotografie, ktoré sa nachádzajú v tej knihe, sú relatívne nie najlepšie. Je to čierno-biela technika, lebo v tom čase, pravda, farebné fotografie boli zriedkavosťou, ale sú tam veľmi zaujímavé texty, o ktorých by som teraz nechcel veľa rozprávať, ale poviem iba jeden taký detail. Janko Čmelík bol vedomý, že bude zastrelený. Posledné jeho stretnutie bolo s matkou, ktorá mu priviedla jeho synčeka, ale ani matka sa neprejavila, že vie, že zajtra bude zastrelený, a to nepovedala ani jeho synčekovi, to znamená jej vnukovi. Žiaľ, to sú nie jediné príklady, ktoré sa stávali. Je takých príkladov veľmi veľa. A to, čo sa aj dnes odohráva vo svete, nevešte nám nič dobré. A fotografii vlastne s primeraným programom, ktorá sa udeje pri príležitosti pripomínania si 80. výročia tragickej smrti doktora Janka Bulíka, ktorý bol zakladateľom Matice slovenskej v Juhoslávii, ako i Janka Čmelíka, národného hrdinu zo Starej Pazovy. Osobitne chcem privítať všetkých prítomných predstaviteľov spolkov, združení cirkevných zborov. Medzi nami vítam aj predsedu Rady miestneho spoločenstva pána Jana Lozára s manželkou. A tiež zvlášť vítam Milinu Krťanovú, predstaviteľku pokrajinského sekretariáta pre menšiny, správu predpisy menšiny národnostného spoločenstva. I vás, milí prítomní, ktorí ste sa rozhodli dnešný večer stráviť v tejto spoločnosti, navštíviť túto výstavu a možno aj všeličo nové sa dozvedieť. Takže slovo by som odovzdala predsedovi miestneho odboru Matice slovenskej, pánovi Rastislavovi Surovému, nech sa páči. Dobrý večer, vážení prítomní. Úvodom mojho jedného príspevku bude, aby som vám oboznámil, že výstava je skromná. Lebo je venovaná skromným, ale predsa veľmi významným ľuďom a doklady, ktoré sme mohli nájsť, sú vlastne
nie primitívne, ale primerané tej dobe, lebo vtedy ešte nie je to farebná fotografia a bolo dosť ťažko zohnať originálne doklady, aby sa verne mohlo poukázať na dvoch týchto velikánov slovenského národa, žijúceho na týchto priestoroch. Je to doktor Jan Bobuli a ďalej potom Janko Čmejlík. 1. januára 1897 na 3. ulici v Kovačici Judita Bulíková, rodená Hlinárčuková, manželka Fera Bulíka, porodila chlapca, ktorému dali meno Jan. Jan vyrástol, vyštudoval právo a získal titulu doktora. Bulík bol činný v oblasti kultúry a športu. Bol zakladateľom viacerých spolkov a inštitúcií a v neposlednom rade Matice slovenskej Jugoslávii. Bol bojovníkom za ľudské práva, čo ho stálo aj život. Je neuveriteľné, že jedna osobnosť môže obsahovať toľko pozitívnych vlastností a schopností, koľko ich bolo v Jankovi Bulíkovi. Žiaľ, že sa o tejto osobnosti v našej spoločnosti málo vedelo. A tí, ktorí aj vedeli, nejako hanbili ho, prezentovali z dôvodov, aby na nich niekto nehľadel krivým okom. Ale to nebolo toho času v móde. Generácie Kovačičanov, ku ktorej patrím aj ja, toto čítam mene Pavla Baláža, autora tohoto textu, nebola oboznámená o Jankovi Bulíkovi. Nikto nás o ňom neinformoval. Na hodinách histórie v našej škole sa o ňom nevyučovalo. Z vlastnej zvedovosti sa mi časom nahromadilo takých informácií, ktoré pritiskali moje svedomie a vznikla u mňa otázka, či je doktor Jankovi Bulíkovi a jeho rodnej Kovančici dostatočne vyjadrená úcta a za všetko, čo robil pre naše prostredie, náš národ a človečenstvo. Či je iba tým, že tretia ulica, na ktorej sa narodil, je pomenovaná jeho menom a na novom dome, kde bol niekedy jeho rodný dom, je pamätná tabuľa, je tým urobené všetko. Začali sme uvažovať, čo urobiť. Po čase podporili a schválili môj návrh, aby sme založili inštitúciu. Vzniklo memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka, ktoré bude pôsobiť v oblastiach, ktorý dával svoj prínos Janko Bulík. S pevným presvedčením a so sľubom, že členovia vo svojej činnosti nikdy nepoškvrnia meno tejto organizácie, vznikla táto na zakladajúcom zhromaždení v deň, keď sa pred 111 rokmi narodil doktor Janko Bulík 1. januára roku 2008. Bol by som rád, keby sa do strediska zapojili aj občania Slovenskej republiky a tak spoločne pokračovali v mene a myšlienkach Janka Bulíka, ktorý bol mostom spolupráce medzi dvoma vtedejšími štátmi. Doložím len niečo osobného stanoviska. Na Slovensku jestuje ulica doktora v Bratislave, Janka Bulíka. V Martinskom cintoríne jestuje iba jedna pamätná doska. Ale v Banskej Bystrici žije vnučka doktora Janka Bulíka. A v Banskej Bystrici, alebo možno viac Michalovce, žil aj lekár Bulík, to bol vlastne syn doktora Jana Bulíka. S nimi udržiavame veľmi dobré styky, s tou vnúčkou, čo som vám povedal, pani Drugová. A so svojimi synmi oni robia výskum, lebo mnoho toho o Jankovi Bulíkovi ešte nevieme. O tom, ako on zakončil
jednoducho nebudem ani rozprávať, lebo to je tak tragická jeho smrť v koncentračnom tábore Mauthausen, že to je niečo, čo možno ani zvery nerobia, ak chytia nejaké zviera. Polomrtvý bol zastrelený, z druhej strany hovoria, že polomrtvý bol hodený do krematória a skoro zaživa spálený. Mesto Kovačica nachádza sa v juhozápadnom Banáte v juhovýchodnej časti Vojvodiny. Prvýkrát sa zaznamenáva v zápisoch z roku 1458. Odvtedy po nej nie je ani stopy až po rok 1751-52, keď ju osídlili Srbi, hraničiari z okolia Morišu. V jednom za početných vojenských pochodov táto osada zaniká a stáva sa pustatinou, až kým ju neosídlia Slováci z Ečky. Jednou z prvých slovenských rodín, ktoré sa dosťahovali do širokej banátskej roviny, bola rodina Gregora Bulíka. Janko Bulík sa narodil 1. januára roku 1897 v Kovačici. Otec Fero, neskoršie dedinský richtár, usiloval sa byť uctievaným v osade a tak vychovával aj svojho syna. V škole Janko čoskoro ukázal svoje schopnosti. Obhajcovia kovačického procesu dr. Miloš Krno, Dušan Božkovič, Igor Beniač a Jur Janoška nahovorili rodičov, aby Janka poslali na školy do Nového Sadu. Roku 1908 kovačický žiak Jan Bulík bol zapísaný na srbské veľké gymnázium. Táto škola sa zaslúžene tešila mimoriadnej verejnej úcte. Tu na Janko prejavil aj veľký talent pre športovanie. Ako žiak 5. triedy Janko Bulík zaznamenal rekord gymnázia v skoku do diaľky 594 cm. Zmaturoval v roku 1916 behom prvej svetovej vojny. Po matúre Janka povolali na vojnu. Pre svoje slovanské usmernenie bol obľúbený medzi zmobilizovanými Srbmi a Slovákmi. Počas štúdia začína sa skvelá, avšak krátka športová kariéra Janka Bulíka. Roku 1920 ako člen záhrebskej Konkordie stáva sa štátnym majstrom skoku do diaľky zo 627 cm. O rok neskoršie vyrovnáva štátny rekord v behu na 100 metrov v čase 11,2 sekundy a dosahuje nový štátny rekord v skoku do diaľky 641 cm. Na atletickom súťažení 4. septembra roku 1921 v Kikinde skočil síce až 707 cm, čo vtedy bolo jedným zo špičkových výkonov v Európe. Žiaľ, ten výsledok mu neuznali. Vrcholom jeho športovej kariéry mala byť olympiáda v Paríži roku 1924, na ktorú sa usilovne chystal v Záhrebe. Zranenie kolena mu však znemožnilo účasť na olympiáde a znamenalo i koniec jeho aktívnej športovej kariéry. Roku 1938 spoluorganizoval boj na podporu Československej republiky ohrozenej fašizmom. Udržiaval styky s československým odbojom na území krajiny i v štátoch západnej Európy. Sprostredkoval spojenie medzi nimi cez rodisko. Pomáhal utečencom z okupovaných českých krajín i zo Slovenska a pôsobil propagandisticky. Gestapo ho zatklo v Belehrade 10. mája roku 1941. Po vyšetrovaní v Belehrade, Viedni a v Prahe odvedený bol do koncentračného táboru Mauthausen, kde ho zversky zavraždili dňa 30. januára roku 1942. Janko Čmelík sa narodil 16. novembra roku 1905 v Starej Pazove v chudobnej roľníckej rodine. Otec Jan a matka Zuzana mali 4 deti.
Marku, Erku, Janka a Paľka. Janko zakončil 4 triedy základnej školy v rokoch 1912 až 1916. Neskôršie zakončil aj 3 triedy večernej poľnohospodárskej školy. Podľa zamestnania bol roľníkom. Do komunistickej strany Jugoslávie bol prijatý začiatkom roku 1935. V septembri v roku 1937 bol zvolený za tajomníka stranickej bunky. Onedlho sa stal tajomníkom okresného výboru komunistickej strany Jugoslávie v Starej Pazove a členom krajského výboru KSJ Presriem. Zatknutý bol 17. novembra roku 1941. V máji roku 1942 bol kooptovaný za člena Byra pokrajinského výboru komunistickej strany Jugoslávie pre Vojvodinu. Dňa 6. mája roku 1942 bol pohyblivým štatariálnym súdom v Sriemskej Mitrovici odsúdený na smrť zastrelením. Dňa 12. mája roku 1942 o 16. hodine a 30. minúte bol zastrelený na Sriemsko-Mitrovickom cintoríne. Za národného hrdinu Jugoslávie bol vyhlásený 25. októbra roku 1943. Posledné stretnutie s matkou a synom. Deň pred popravou Janka Šmelíka navštívila matka a syn Janko. Bola to Janková posledná žiadosť. Keďže sa však jeho rodina v Starej Pazove musela každý deň hlásiť polícii bez povolenia a jej sprievodu, sa nemohla ani vzdialiť, takže Janka Čmelíka mladšieho do Sriemskej Mitrovice a späť sprevádzal jeden ustašovec zo Starej Pazovy. Matka vtedy Jankovi priniesla trochu stravy a v jednej fľaši čerešňový kompót. Strážnici im dovolili, aby s ním zostali do 10 minút. Janko počul, keď zaškrípala uličná brána. Akoby cítil, že niekto ide k nemu. Poprosil Lukašina Radišiťa, aby pozrel cez okno, kto ide. Tento urobil a povedal Jankovi. Ten chlapec, to je môj syn, povedal Janko. Hlas sa mu zatriasol. Poprosil Lukašina, aby ho zdvihol k oknu, aby sa sám presvedčil. Onedlho sa stretli. Bolo to stretnutie radosti, ale aj smútku. Janko vedel, že ho na druhý deň zastrelia. Trochu sa rozprávali. Slová im viazli. Matka skrývala veľký bôľ a smútok, ktorý ju zachvátil. Dívala sa na syna a tešila sa. Možno ho nezastrelia. Ak je to pravda na svete, hádam ho nie. Myšlienky sa jej rodili a vypovedať mohla len niekoľko slov. Hrudi jej zovieralo. Pritískala. Darmo si želala, aby to jej miláčik Janko nezbadal. Nechcela ho zarmúčiť. Voľ priniesť. Ale slzy vyhrkli samé. A bol to Jankov syn, jedináčik, jeho miláčik, jeho nádej. Často sa s ním už rozprával o veľmi dôležitých veciach. Modlitba za mier. Bože, nad hviezdami, napomeň svetových vodcov, nech prestanú s vojnami. Nech trochu myslia, čo sa stane s nami, keď všetky svoje hnevy vylejú zo seba. A tie hnevy, ako plevy, pokazia zem, všetko bude choré i nebo bude choré. Bože nad hviezdami, napomeň, nech prestanú s vojnami,
že sa to nesmie. Že ako si ty svätý, tak aj táto zem je svätá, veď po nej chodia deti. Pane, ty, ktorý vždy bdieš na stráži, prosíme ťa o pokoj, mier a láska, nech túto našu celú zem blaží. Prosíme ťa o pokoj, mier, nech láska svet blaží. Ďakujem. Dovoľte mi pozdraviť vás v mene Pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správu a národnostné menšiny alebo aj národnostné spoločenstva, takisto aj v mene úseku pre uskutočňovanie práv národnostných menšín, kde sa okrem iného snažíme o zveľadenie práv národnostných menšín, o ich podporu a potom aj o zachovanie multietnického charakteru našej Vojvodiny. Janko Bulík a Janko Čmelík, ako sme počuli, boli jednotlivci, ktorí na nejaký spôsob vynikli.
alebo osobnosti, ktoré vynikli. Nadšenie, akým sa snažili vybudovať lepšiu a krajšiu budúcnosť pre seba a pre nás všetkých, nech nám je motiváciou, aby sme sa aj my vždy snažili. Snažili sa urobiť to dobré, čo môžeme v danej chvíli urobiť, samozrejme podľa svojich možností a podľa svojich kapacít. Snažiť sa takisto aj poznať svoju minulosť, aby sme sa nestratili v budúcnosti. Verím, že ideály, ku ktorým inklinovali tak Janko Bulík, ako i Janko Čmelík, žijú v každom z nás. Nech nám je táto výstava príkladom, že aj my dnes ešte môžeme vynikať. A s týmto želaním aj otváram výstavu. Ďakujem pekne. Vážení prítomní, na konci tejto sviatočnosti, dovolte mi, aby som sa poďakoval všetkým vám, tejto spomínanej výstavy, účastníkom programu, a doplním to, čo je tu nie napísané. Je to hudobný sprievod, ktorý sme si vypočuli. Mal som obavu, či to dopadne dobre, ale naša hostička to by urobila vynikajúce. Veľmi krátke vysvetlenie. V 1965 roku sa prvýkrát počula pieseň Silencio, alebo Tichosť, alebo Utíšenie. Tá melódia sa hrala, keď sa pochovávali najčastejšie vojáci, ktorí padli bez ohľadu, v ktorej to bolo krajine, aby sa im zdala úcta takouto jednou melódiou. Kirk Douglas v jednom filme, známy herec, on to hral na trúbke. My sme si zvolili dnes violínu. A ďaká ti, že si pristal na to urobiť. Chceme vyjadriť aj poďakovanie memoriálnemu stredisku doktora Janka Bulíka. To sú tieto panoá, ktoré si budete môcť pozrieť, ktoré nám ochotne vypožičali a na ten spôsob podporili tú snahu zachovať pamiatku na doktora Janka Bulíka. Chcem vyjadriť poďakovanie aj televízii Petrovec. Vidíte na reklamách, že ide 25-ka. To znamená, ak sa nemýlim, Janko, no, tak to je váš jubileum. Musíme im byť povďační, že prichádzajú na každé pozvanie k nám a na jeden dôstojný spôsob to všetko zaznamenávajú. Takže Petrovská televízia, ktorá vysiela v slovenskej reči, všetko to, čo robí a čo sa nám zachová, to sú, ako by povedal, perly o 10, 15, 20 rokov, ktoré s pôžitkom budú pozerať naše generácie. Chcem sa poďakovať aj jednému človeku, ktorého často vidíte, že prechádza našou ulicou, alebo jeho ulicou, je to Ondrej Srnka. Preto, že to, čo on zaznamenáva svojou kamerou ako ochotník, tiež jedného dňa bude takým historickým dokladom o živote Slovákov písači. Poďakujem sa všetkým, ktorí sa na akýkoľvek spôsob pričinili v realizácii tejto spomienkovej výstavy. A na konci, keď si pozriete, zostaňte na voľnom rozhovore. Skromné ponúknutie, primerané tejto výstave je. A na záver by som len povedal, že pozývam vás na prezentáciu knihy Ondreja Mihála, nášho rodáka zo Siobašu, ktorý žije v Toronte v Kanade, ktorý veľa píše o Slovákoch z Vojvodiny, a jeho posledná kniha, ktorú napísal,
Volá sa Stopy slávy zaviate časom slovenskej osobnosti, ktorá bude 27. októbra toho roku vo štvrtok 19. hodine v týchto istých miestnostiach. Ten človek prichádza medzi nás a má veľmi vzácne doklady o Slovákoch, ktorí žijú na zemi, nie len v Toronte, ale v mnohých iných mestách, a medzi nimi, medzi tými Slovákmi sa nachádzajú aj mnohí Kysáčania. Všetci ste vítaní, ešte raz ďakujem, že ste prišli na toto posedenie skromné, ale dve osoby, Janko Murík a Janko Čmelík, si zaslúžili, aby to bolo dnes večer urobené. Ďakujem. Nech sa páči, môžete prejsť po rozprávu. Došte sedeli, stávajte. Thank you.